Karlova Ves bola aj v minulosti príjemným miestom na bývanie i oddych. Veľa zelene a okolitej prírody umožňovalo dokonca netradičné športovanie – beh cez vinohrady. Druhý ročník cezpoľného behu cez Vinohrady včera popoludní v Karlovej Vsi upútal pozornosť najmä tých najmenších pretekárov. Plán trate na strome nahradil všetky propozície. Len pozrite, koľko elánu vyžaruje z tejto skupiny mladších žiačok. V 8 kategóriách pretekalo do 90 pretekárov a videli sme aj talenty. Všimnite si, za akým náskokom zvíťazila staršia žiačka Krencová z Karlovej Vsi. V kategórii starších dorastencov nastúpili iba 4 pretekári. Hneď zo začiatku Kostoláni zo Slovana Bratislava v čele. Tento nádejný pretekár začal pravidelne pestovať ľahkú atletiku iba pred 2 rokmi a má už za sebou peknú sériu víťazstiev. Spolu s chodcom Bruclom, ktorý na obrátke vedie, vybojovali zaujímavé preteky. Pri zlepšených tréningových možnostiach by mladý Kostoláni, robotník zo závodu Matador, dosiahol v budúcnosti ešte nejedno víťazstvo. Druhý dobehol Brucl. Hlavné preteky mužov na 5000 metrov odštartoval bývalý úspešný atlét Ivan Glesk, ktorý má nemalú zásluhu na rozvoji telovýchovy v Karlovej Vsi. Bežci bratislavskej Slávie týmito pretekmi ukončili sezónu v čase, keď už mnohí atléti dávno odložili tretry. V polovici trate ešte nebolo rozhodnuté o víťazovi. Až v závere získal náskok Míček a zvíťazil pred Zbožilom a Kolárom. Odovzdanie cien a teplý čaj boli odmenou pretekárom a naše uznanie patrí všetkým, ktorí sa o toto úspešné podujatie zaslúžili.